Zobrazenie web stránky na celú obrazovku pomocou hlavnej ponuky. Kliknem na hlavnú ponuku Zobraziť a v otvorenej roletovej ponuke potvrdím položku Celá obrazovka. Program skrie všetky panely nástrojov a zobrazuje len celú obrazovku. Ak sa presuniem myškou do hornej časti obrazovky, mám možnosť sa vrátiť na pôvodný pohľad pomocou grafického tlačidla Obnoviť.